What's up? Skúsime to dneska čo najrychlejšie prejsť. Je celkom neskoro a vlastne mám to už aj vyznačené na čarte, čiže momentálne čo sa deje, sme celkom bullish aj na Evra, aj na GU, pričom je GU slabšie, Euro je proste momentálne silnejšie, čiže od Evra by som čakal nejaký a, skoršiu reakciu, prípadne nejaký menší retrace, čiže čo sa momentálne deje? Máme tu tento fairway gap, sme na tope VWAPu, kde vlastne teraz čakám, či dostaneme nejakú reakciu, čo by bol nejaký tento scenár, alebo realistickejšie je dostať nejaký trošku viac deep retrace, čo by bol vlastne do tohto tu hodinového demandu plus minus, odkiaľ by som už čakal určite reakciu a nejaký expansion a teda targetovať túto buy side likviditu. Čo sa týka GBP, mm, tam by som čakal nejaký trošku väčší retrace, pokiaľ by ten viac bullish scenár pro celú eura, tak by som teda očakával, že niekde od tohto demandu by mohlo GBP zareagovať. Pokiaľ by teda u eura procel ten druhý scenár, tak by som skôr čakal od niekde od middle VWAPu, že by sme mohli dostať tú reakciu. Čiže hlavné, čo teraz sledujeme, proste ten VWAP. Akurát to môžeme vidieť u GBP, že sme pekne iba vykli. A bola tu celkom silná reakcia od tohto supplyu, čiže uvidíme. Podľa mňa to bude iba nejaký retrace, bolo to proste veľa resting liquidity, boli tam nejaké sell orders, ktoré spustili nejaký sell-off. Očakám, že to bude iba nejaký high time frame retrace, od ktorého by sme potom mohli pokračovať vyššie. Ináč to sme pekne inval daily fairway gap. Pekne sme handli túto likviditu na GU. Na rozdiel od eura, kde sme vlastne vytvorili SMT a okrem tejto likvidity sme žiadnu inú likviditu vlastne nehandli a teda tieto targety z minulého týždňa asi už aj nie sú úplne valid a čakal by som teda nejaký push vyššie po nejaké minimálne tieto highs, čo by sme mohli take outnúť tento týždeň, respektíve reálnejšie by bolo expandnúť vyššie. Čo sa týka teda dolar indexu, tu testujeme veľmi tento bottom. Už veľakrát sme tu proste testili, dostali nejakú reakciu. Ja si myslím, že je najvyšší čas, aby sme to breakli a išli teda po túto zónu, čo už tu mám dlho vyznačenú. Dolar je, čo sa týka makro hľadiska, stále celkom bearish, čiže za mňa realistické, celkom reálne teda, aby sa to stalo, že to by sme proste expandli vyššie. A dolar, že by už breakol cez tú vlastne hranicu, ktorú testujeme a išli by sme teda do tejto tu zóny a vlastne plus minus po tieto lows. Čo sa týka news teda, máme tu No News Monday, No News Tuesday, No News Monday skipujem, lebo ja poprvé nebudem doma, mám doktorov, čiže nemám ani kedy tradiť a aj keby som asi bol doma, tak by som No News Monday skipol kvôli nízkemu volume. Tuesday znova no news, ale myslím si, že ten volume už bude trošku lepší. Čiže no news Tuesday už mám v pláne tradiť streda PPI. Uvidíme, aký to bude mať impact, ale obávam sa, že je dosť veľký. Čiže uvidím, že či to skipnem, alebo budem tradiť teda. Máme tu štvrtok, ktorý je plný news, máme tu uh, rates, máme tu CPI. Štvrtok je určite za mňa PS, to bude mega volatilný deň, až príliš na to, aby som ho tradil. A potom tu máme piatok, kde piatky už nezvyknem tradiť, lebo proste nemám úplne tú piatkovú price action rád. Čiže ja útorok budem tradiť, prípadne stredu uvidíme, ako to bude vyzerať. A ináč budem teda sa riadiť podľa toho, čo sa tu narysuje v pondelok a budem mať potom čistejší bias a budem skoro vedieť, čo teda očakávať a kam by sme sa teda mohli
mm, uberať, ale za mňa zatiaľ nejaký tento scenár je taký hlavný, ktorý by som očakával, ktorý budem sledovať. Čiže mám to rovno postnúť a hodím vám keď tak stream v útorok alebo v stredu, keď budem tradovať, možno aj rovno na YouTube, aby ste si to mohli tak pustiť a nemuseli byť na Discorde. Uvidíme, budem dávať vedieť teda na Discord. A ak to nie ste na Discorde, tak si pozrite Instagram, kde sme postli vlastne výsledky z augusta, celkom wild, čiže ste nie na Discorde, tak mi sa osujete celkom. Každopádne idem si ľahnúť a uvidíme, čo teda, ako na tom budeme v útorok, čo sa teda stane za pondelok a podľa toho budem upravovať svoj bias. Ale zatiaľ to vyzerá proste bearish pre dolar z makrohľadiska, z technického hľadiska to vyzerá celkom na bullish, nejaký proste ďalší push u eura a GU, čiže to celkom sedí. A uvidíme teda. Čiže čaute.